No čaute, takže Gazik už je skoro nachystaný na sezónu a idem vám trošičku poukazovať, čo všetko som robil a čo všetko sa menilo. No tak začnem asi, keď to mám takto pred sebou. Išli tu nové čapy, nová panhardka, nové púzdra. Zadná panhardka išla tiež nová. Akože predná ísť znova nemusela, ale tu som potreboval trošku skrátiť kvôli geometrii, mi to ako si nesedelo úplne na 100%, no 100% to nikdy nebude pri takomto aute, ale nech to nie je štvorstopé hlavne. No a čo som ešte také hlavne robil, tak je nové ramená, nový One Link som robil. Tady to je. V týchto miestach mi ho krásne zohlo, neviem ako je to možné, ale skoro až pri tom čape. No tak som zvolil hrubostennú joklovinu, je to 50 na 50, 5 stena, svieti akurát svetlo proti. Donútra som ešte vovaril na kant pásovinu a na každých 10 cm som to prevaril. Tak uvidím, či to bude pevnejšie alebo nie, to už sa uvidí, všetko sa dá zohnúť. Ale keď to bude aspoň tak pevné, ako to bolo predtým. No kardany sú, není oranžové, sú červené, ale neviem prečo pri tomto svetle mi to dáva do oranžovej. Prečo sú červené? No keď sa človek prevráti na bok a náhodou to chcú ľudia stavať na kolesá a je to súčiastka, ktorá sa točí, tak aby sa aj nikto nechytil. Taktiež by aj voda mala byť poznačená červenou farbou, trubky a hadice. Akože to už by som mohol tiež prestrieknúť, ale aby sa niekto neopálil, dajme tomu. No a ešte k tej prevodovke sa vrátim. Funguje to všetko super, som s tým spokojný. A takto záber. No hlavná prevodovka je taktiež už spravená, zrepasovaná, nové ložiska, všetko čo bolo treba aj vymenené. A ešte vám ukážem túto môj vynález, nie je to môj vynález, ale vzduchový piestík. A takáto zubová spojka, alebo skôr rohatka, alebo jak by som to nazval, na zaistenie zadného kardanu. Ako áno, ručná brzda by tam bola lepšia, poviem to tak. Lenže to nedokážem ubrzdiť. Keďže nemám tu dať nejaký veľký kotúč, keďže tu zmestím len 2 prsty pod to. A keďže je tá medzináprava a potrebujem zastaviť ten zadok a odstaviť v podstate je tých 50% toho výkonu, tak je s tým celkom problém to ubrzdiť. Takže som to zvolil takto. Fungovať to funguje, čo by to nefungovalo, keď to zabrzdí na tvrdo. Ale uvidíme, koľko vydrží tuto ten krásavec vnútri, ten diferák. Takže keď to nevydrží, tak sa bude špekulovať ďalej nejaká iná možnosť. No a mám to tak trošku ošetrené, že do tohoto valčeka mi nepustí vzduch, pokiaľ nemám vypnutú medzinápravu. Takže pokiaľ budem mať zamknutú medzinápravu, tak nedokážem tú zubovú spojku zaistiť. Takže mám to tak trochu ošetrené. No a čo by som ešte dodal? Taká krátka vsúka pre tých, čo nechápu vlastne, že čo je medzinápravový diferenciál a čo vlastne to robí a ako to robí, lebo určite sa niekto taký nájde, tak idem to trošku zrýchlene vysvetliť. Takže keď sa točí prevodovka aj doprava doľava, tak obidve strany sa točia. No, trošku drhne kotúč, tak sa nechce točiť, ale hej, 50-50. Ale ja keď zabrzdím ten zadný kardán, predstavte, že toto je zadný kardán, druhá strana je predný kardán. Otáčam, túto stranu mám zabrzdenú a druhá strana sa otáča raz tak rýchlo, ako keď idú spolu. No, samozrejme medzináprava je uzávierka, takže keď to zamknete, tak obidve kolesa idú natvrdo. Teda kardány ako keby. No a k čomu to je vlastne celé dobré, že na čo by som odpájal zadok a na čo by som toto robil. Možno dám nejaké video, ako sa s tým dá otočiť jednoducho v kopci alebo tak. Tí, čo chodia na trial alebo na offroady, tak vidia, čo to dokáže robiť. Takže to by asi bolo všetko k tomu. Menil som aj niektoré brzdové trubky, lebo boli také trošku klepnuté od kameňov.
keď to forka z tých predných kolies, neviem ako je to možné, ale proste sa mi neľúbili. No a taktiež som už aj to sito dorobil. Nehal som túto trošku špáru, keby chcelo prisávať vzduch, keby sa nalepí v podstate lístie alebo niečo, aby to dokázalo ešte ako tak chladiť aspoň tými krajmi. No a to by som mal asi zo spodu všetko, čo som robil. V podstate brzdy som menil pred Európou, takže tie nebude treba riešiť, tie sú ešte dobré. No a dám si to do, ukážem vám to ešte z vrchu. No a čo bude hlavne treba ešte vymeniť je olej filtre. V prevodovkách sú už nové oleje. No dobre. No a vnútri to vyzerá nejako takto. Toto je priamo na prevodovke, rýchla, neutrál, pomalá. Toto mám na zapínanie tej medzinápravy, to mám taktiež na vzduch, je tam vzduchový piestík. No a pokiaľ toto nie je vypnuté, tak toto je tá zubová spojka alebo tá rohatka a nedokážem proste pustiť do nej vzduch, pokiaľ je zapnutá. Takže také ošetrenie smerové. No a to by bolo asi všetko. Celkom toto všetko krásne vošlo. Už len aby bol nejaký ten triálík a trošku to potestovať. Vyblázniť sa na tom. No a ježiš, aha, toto ešte ma čaká. Toto moje bobo veľké. To ja nemôžem takým škaredým chodiť. No a zmizli aj rolne už od navijáku. Každé kilo sa ráta. Na to je. Ako ten bordel tej dielny mojej si nevšimajte, lebo to ja keď robím, tak neupratujem. O, tak 3 kg to má. Do zberu dobré. Každé kilo bude dobré. No dobre, to bylo asi všetko. Aj tuto asi sa nebude nič robiť. Nemám tu v pláne nič robiť. Jedine, jak tak skontrolujem strekovače na stolici. Mám pocit, že to trošičku ako si kašle. No a uvidíme. Gazy bude nachystaný. Tak sa majte.